Mediálna výchova je pomerne novým fenoménom, ktorý sa vyvinul s rozrastajúcim vplyvom nových technológií a obsahov, ktoré šíria. Cieľom mediálnej výchovy je získanie mediálnych kompetencií, ktoré môžeme chápať ako schopnosť narábať s médiami a spôsobilo spríjmať a interpretovať mediálne obsahy. Táto téma sa postupne zaraďuje do školských osnov ako prierezová téma, čo znamená, že je včlenená už do existujúcich predmetov. Inak tomu nie je ani na gymnáziu Milana Rastislava Štefánika v Novom meste nad Váhom. Predovšetkým v anglickom jazyku prelína mediálna výchova vyučovací proces celým štúdiom. Jednak je to téma, ktorá je dnes veľmi aktuálna, lebo všetky informácie, ku ktorým sa aj mladí študenti dostávajú, e, e, idú k ním rôznymi tokmi, rôznymi e, zdrojmi, či už je to cez tlačové médiá, alebo cez teda tie modernejšie formy, e, či cez internet, cez sociálne siete a tak ďalej. A my v rámci nášho gymnázia, teda Milan Rastislava Štefanika, máme v našich plánoch tematických. V týchto tematických plánoch je téma mediálnej výchovy zapracovávaná rôznymi formami počas celého štúdia. Dá sa povedať, že vlastne niekedy je to téma konverzačná, kedy študenti na tú tému, tých vyšších ročníkov teda hlavne, lebo to sú už náročnejšie témy by som povedal, rozoberajú či na seminároch, na konverzačných krúžkoch, alebo priamo na hodinách anglického jazyka témy súvisiace s mediálnou výchovou. Počas hodín anglického jazyka tak študenti preniknú do viacerých tém, ktoré úzko súvisia s médiami a nástrahami, ktoré na nich prostredníctvo mediálnych obsahov číhajú. To znamená, aký dopad majú sociálne siete na šírenie informácií, ako, ako v podstate aj vplývajú dnes sociálne siete ako zdroj informácií na to, ako ľudia vnímajú informácie a ako vnímajú v podstate veci dejúce sa v našej spoločnosti. Ďalším spôsobom je aj podrobné vysvetľovanie určitých gramatických jazykových javov. Kedy e, priamo e, tá mediálna e, výchova môže byť zakomponovaná, aj v našom prípade teda aj často je, e, na príkladových vetách, ktoré sú stavané na, na témach súvisiacich s médiami, s multimediami, so šírením informácií. Takže je tam mnoho spôsobov, ako sa tí študenti v podstate aj v rámci štúdia cudzieho jazyka stretávajú s tými, s tými médiami a s tou mediálnou výchovou. Zaujímavým faktom však ostáva to, že samotní študenti si často neuvedomujú, že keď pracujú s určitou témou týkajúcov sa médií, že sú priamo vychovávaní. Je to pre nich často skôr taká akože rámcová téma, ktorú oni vnímajú na pozadí, ale to je, to je také, že dnes ešte často podľa mňa ľudia si neuvedomujú, akú dnes obrovskú úlohu v našej spoločnosti práve Tie médiá zohrávajú a akým spôsobom ovplyvňujú aj verejnú mienku a postoje verejnosti voči problémom v našej spoločnosti. Začlenenie mediálnej výchovy môžeme nájsť aj v slovenskom jazyku. Tu sa objavuje hlavne v druhom ročníku, kedy sa žiaci venujú publicistickému štýlu. Tu využívajú študenti hlavne praktický spôsob vyučby mediálnej výchovy. Tvoria žiaci svoje vlastné články, chodíme na internet a sledujeme aktuálne udalosti a potom vytvárajú aj triedne časopisy. Okrem toho my ako učiteľa slovenského jazyka sa zúčastňujeme aj rôznych seminárov. Naposledy som bola z jedným novinárom, ktorý nám rozprával o tom, aké zlé vplyvy môžu mať nepravdivé informácie na internete a potom sme v podstate tú informáciu posunuli vo všetkých žiakoch na hodinách slovenského jazyka a literatúry. Žiaci gymnázia v Novom meste nad Vahom sa podielajú takisto aj na vytváraní vlastného časopisu, ktorý nesie názov Slovo. Redakčnú radu tvoria študenti tejto školy z rôznych ročníkov, od najnižších až po maturantov a v podstate aj tam sa učíme celkovo, ako funguje také tlačené médium od výroby, od začiatku až po koniec, ako sa to dostane k spotrebiteľovi. V rámci predmetu Chémia sú študenti zapojení do medzinárodného projektu, ktorý nesie názov Mladí reportéry pre životné prostredie. Toto je takisto spôsob zvyšovania mediálnych kompetencií u žiakov. Žiaci sa stávajú a študenti sa stávajú novinármi. Tento projekt je zameraný vyslovene na životné prostredie, odpadové, odpadovú problematiku v regióne, v okolí žiaci môžu skúmať nejaký problém, ktorý sa bytosne týka ich priameho okolia alebo celosvetovo nejakej tej problematiky. Môžu tento pro problém rozdiskutovať či už so zástupcami mesta, so zástupcami nejakých firiem, ktoré sa zaoberajú, ja neviem, likvidáciou odpadu. Po zistení potrebných informácií tak následne vytvárajú najrozličnejšie mediálne materiály. Sú to buď novinové články, alebo sú to videá reportážne, môžu to byť videá aj zohrané, kde poukážu v krátkom trojminútovom videu na problematiku, alebo na, na ľudí, ktorí o to životné prostredie napríklad nedbajú a teda ako sa treba starať o to životné prostredie, alebo úplne takou najjednoduchšou témou alebo najjednoduchším spôsobom je vytvoriť fotografiu, ktorá je reportážna, ktorá môže zachytiť ten problém, ktorý sa ich týka. Naši študenti teda sa väčšinou fotografiou zaoberajú, ale vytvorili už aj rôzne videá, články, ktoré boli aj úspešné a na základe nich sa napríklad aj mnohé problémy mohli aj vyriešiť. Oni využívajú veci, vedomosti, ktoré majú v škole, na hodinách preberajú, či už na Slovenčine je to ten štýl písania toho článku, alebo je to na informatike spracovanie videa, dajme tomu, tak oni to potom využívajú v tej reportérskej práci. Zapojenie mediálnej výchovy môžeme badať takisto aj v predmete občianskej výchovy, kde ide predovšetkým o pôsobenie na mladých ľudí. V podstate, aby sa vedeli orientovať v súčasnom svete, aby boli flexibilnými bytosťami. A pri premýšľaní vedeli odhadnúť, ktoré zdroje sú o, v rámci mediálnej výchovy najbezpečné, nepravdivé, argumentami nepodložené, takto sa stávajú títo študenti menej manipulovateľnými. Súčasťou mediálnej výchovy je aj naučiť sa odhaľovať relevantnosť zdrojov. V rámci domácich úloh spracúvajú jednotlivé zdroje a pritom sa snažia odhaľovať, ktoré zdroje sú relevantné a ktoré sú iba metúce a zdánlivo populárne. Na gymnáziu Milana Rastislava Štefánika v Novom meste nad Vahom tak možno badať veľké zapojenie mediálnej výchovy do procesu vyučovania. Študenti tak majú viac ako dosť príležitosti naučiť sa orientovať v prostredí médií, záleží však už len na nich, ako sa tejto príležitosti chytia.